Jedna z najobľúbenejších značiek nákladných automobilov posledných 10 ročí. V minulosti 6-krát ocenená titulom Nákladný automobil roka. Dnes na cesty a do terénu vychádza nová modelová rada výkonného nákladného automobilu vyrobeného s vysokou precíznosťou. Najkomfortnejší, najhospodárnejší a najspoľahlivejší sériový automobil, aký kedy skupina MAN vyvinula. Výsledok sa dostavil čoskoro. Modelová rada TGX a TGS získala už 7. prestížne ocenenie Truck of the Year, a to v čase, kedy si skupina MAN pripomína 250. výročie svojho vzniku a tiež 150. výročie narodenia vynálezcu vznetového motora, vizionára Rudolfa Diesela. MAN to však nie sú len veľké a ťažké nákladné automobily. Koncern má výrazné zastúpenie aj v nižších hmotnostných kategóriách. Ľahké nákladné automobily sú dôležitou časťou výrobného programu. Toto sú nákladné automobily modelovej rady TGL a TGM. A tu sa tento nákladný automobil vyrába v útrobách moderných tovární skupiny MAN. Vidíme ich denne na našich cestách, sú pomocníkmi v celej rade každodenných činností prospešných pre ľudí. Nákladné automobily MAN na cestách, v teréne či na súťažiach po celé roky vzbudzujú pozornosť laickej a odbornej verejnosti. Či už na cestách alebo v teréne, ťažšie alebo ľahšie prevedenie, nákladiak MAN je dokonalým technickým a remeselným dielom. Horné Rakúsko, mesto Steyr. Tu sídli jeden z výrobných závodov skupiny MAN. Týmito budovami vedie prvá cesta každého tu vyrábaného nákladného automobilu. A pre stovky zamestnancov je práca v továrni splnením ich pracovného sna. Tu sa vyrábajú nákladné automobily modelovej rady TGL s nosnosťou od 7 do 12 tón a rady TGM s nosnosťou od 13 do 26 tón. Každý jeden automobil je zložený z množstva dielov, komponentov. Od tých zložitejších a komplikovanejších ako kabína, motor či prevodovka až po tie jednoduchšie, väčšinou kovové diely, z ktorých každý má svoju úlohu a je rovnako dôležitý pre konečnú podobu nákladného automobilu. Aby sme začali našu cestu výrobou úplne na začiatku, presunieme sa asi 400 km na východ, na Slovensko, do mesta Bánovce nad Bebravou. Toto moderné okresné mesto na západe Slovenska s niečo vyše 20 000 obyvateľov má bohatú strojárskú tradíciu. Dlhé roky sa tu vyrábali nákladné automobily svetoznámej značky Tatra a na vrchole slávy dával závod prácu vyše 3000 ľudí. Hoci v súčasnosti je to už minulosť, duch strojárstva v Bánovciach nad Bebravou nevymizol. Skúsenosti bývalých zamestnancov, vhodná poloha mesta a vyhovujúca infraštruktúra priemyselného parku v areáli bývalého závodu Tatra sem prilákala nových investorov.